si to narovno. Takže znovu a opäť ja a Reky, Ludo. Akitos. Ja a Ludo. Máš to trošku blízko podľa mňa. No ja viem, len si chytám ogo. Dobre, zase, jak sa to volá, aj pešia zóna. Mohol by si to dať trošku ďalej. Dobre, počúvaj, T-Mobile, no. Takže T-Mobile, Sme pri T-Mobile. iPhone 5. iPhone 4, yes. Vidíme živé sochy, čo ti jebe? 3 živé sochy. 3, a on sa je pohol, to je socha, to je robot. Treba ísť za nimi a... Ideme sa s nimi odfotiť, nakamerovať, Áno, poďme ich natočiť. Poďme ich natočiť. Pozrite. A peniaze vám nedám ľudia, nemám veľa. Berete kreditku? Berete kreditky? Ideme natočiť. Sej vás. Pozrite, pozri ho. Sochy, hýbu sa. To nie sú sochy. To sú len falošné sochy. No počkaj, tu budem stať celý deň. Ale to sú falošné sochy. Poď ich rozosmiať. Poď ich rozosmiať. Rozosmiejeme ich. Vieš, to ideš okolo až do piči. Počkaj, ten na nás jak pozerá. Ktorý? Ten na boku. Ja, tento? Nepozerá na nás. Počkaj. No už sa pohni, nech to vidno. Vieš, čo by to chcelo, one? Strikaciu pištola. Naplaš ho, ježišmare, vás sa naplašiť. Počkaj, podľa teba nás počujú. Kosy v ušiach a ideš. Počúvaj hudbu určite. Ale hýbu sa. Dýchajú, to vidno. Keď sa teraz niekto povie, tak ja pustím ten iPhone. Neopáč sa. Myslíš, že berú kreditky? Počkaj. Choď sa spýtať. Tam mám 98. Rýchlo ti to ide dole. Počkaj. Však ide do piči 20 € mi smysl, ani som si nevšimol. Berete? Pohol sa, vidno to. Pozri, jak na teba dozera. Volá Volá ťa. Čo? Volá ťa. Choď tam byť. Choď. Choď. Kreditku chceš? Kreditku? No choď tam. Toto? Berete? Nie, peniaze, normálne. Keď ukážem, 5 ide vybrať, 50 to vidí. No to je niekto, to. Ale volal ťa, mal si ísť za ním. Neviem, na neho. Ale nie, nebuď zase tak zlý k ním. Nemám peniaze, to piči, potrebuješ do Čilu. Ohol sa, ja som to vedel. Ja by som už chytil krč. Ja by som už chytil krč asi. Nie. No dobre, jebeme sa na to, ideme ďalej. Počkaj, nie, musíme. Ideme. Musíme sa na nich pozerať. Nie, musíme. Dobre, budem ich tu natáčať celý deň. Musíme tu zostať, podľa mňa. Treba natáčať. Koko, natáčame veľkú piču, už 3 minút. Vidíte, mal som naplašiť. Hej, nevidno ich. Jaj, dobre, ja som Nedrž to takto, však to vypadne. Padne ti mobil, potom ho preplácaš. Dám ti 5 centov, choď mu to tam hodiť. A ja mám centy, Ježiši Maria. Hej, hente sa pohol. No však jasne si sa pohol. Ideme mi to podkopnúť. Tu ďaká halus. Už jackass. Skade ste? Asi mi neodpoveď, čo? Spýtaj sa, že... Ako keď mi tam bude stať foter, nie? Spýtaj sa, že ak tam dáš prachy, takže či môžeš jednu otázku. Nedá, čo si za nejakých 5 centov, čo mu tam hodím? To nemusí vedieť, čo mu tam hodíš. Budeš na YouTube. A on kde s tebou? Aha. Sebás, včerajší kamarát. Nie, včerajší. Kedy to bolo, Sebás?
Čo, kam máš namierané? Natáčame už 5 minút. Ideš domov, ideš do čula, tam je. Poď sa do čula včera. Prečo? Musíš sa vyučiť? Piťo. Jasné, Peťo! Majo, jasné, ja som to vral. Skoro. Dobre. Nie, natáčame ich. A zasa na mňa pozerá. Či som pekný. Ideš sa s nimi natočiť? No sa cítim byť krajší. Stále krajší. Poďte breakdance. Ja vás natočím, poďte breakdance. To bojím. To zase je istoka. Počkaj. Zás. Počkaj. To je silno. Kámo, neposer sa. To je silno, pustí ma. Mám policajtov. To je silno, mám pizlo. Serus. A keď ti zlá pizlo? 155. 158, nie? To ti neviem. Voláš policajta. Čo ti neviem, čo sa kokot. No bo teraz sa pohni. Frajer. To čo bolo? Epileptický záchvat. Či nie? Podaj mi ruku, nemá taký silný stík, neboj sa. Hej, vykúď ho. Backflip 360. Odkiaľ ste? Ludo, podaj mu ty ruku, Ludo. Ale ľavú, lebo pravú máš dojebanú. Ľavú, a stisni mu poriadne. Daj mu, nech mu odpadne. Ludo, však si kickboxer nejaký, nie? Pozrite, toto je zábavka do piči. 21. storočie. Čo povedal? Z Rimavskej Soboty. Z Rimavskej Soboty? To je špezet, ktorý mohol mať, nie? Ale silný si sme celkom. Nemá to tebe. To mne? Ďakujem. Dobre, poďme. Ideme? No jasné. Dobre, chce vás. To bol ešte raz. Filip. Filip. Majo. Maťo. Tretie meno. Elmiro. Elmiro, Al Capone. Jožo. Dobre, čauko. Čauko. Chce vás. Dobre, idem ďalej. Jo, zastav sa. Takže kam máme namierené? Tam, kde včera to Nemal bolo? ani zuby. Včera to bolo? Predvčerom. Predvčerom sme Teda boli ja v som mal Čilaute. včera, ale ty nie. Nemal ani zuby, počuješ? No hej, ja som videl. Pýtam sa, odkiaľ si on? Z Rimavskej Soboty. No, čo? Z Rimavskej Soboty. Dobre, počkaj, idem na ľavú stranu, lebo som ľavák. To znamená, že musím ísť na auto. Jo. Kto Hej, mi to robí? pozri, hej, natoč výzdobu. Krásne. No Vianoce. Vianoce. Vianoce v Leviciach, ty kokos. Sa teším, tešíte sa ľudia? Dúfam, že hej. A potešili by, ako nevadili by mi žiadne darčeky, keby ste im poslali. Ďalšie výzdoba, hej. Ale však výzdoby sú po celých Leviciach, to ešte uvidíme. Už to svieti. Dobre. Za chvíľu končím, asi bude strich. Ne? Ahoj. Dobre, kokoti vyzderáme. Zas. Taký si držím mobil. Vždy vyzeráme ako kokoti. Dobre, toto bude tiež na ITčku. Ale nie. Lebo tam boli tí kokoti, ktorí tam stáli jak sochy. Boli ťa tá ruka, čo Boli si ma jebe? ruka. Tam sa s nami dobre, že neobijali. Ja som sa nechcel, aby sa ma dotkli, ja som si myslel, že majú ruky zasvinené, vieš od toho. No piči, však to. Ale smrdeli poriadne. Ale vážne smrdeli. Ja som nezidil, ja som bol od neho pol metra. Aj rukami smrdí od neho. Ja si necítim, ježišimaria, ty si fajnový. Ty si fajnový. Ale fuj. Ja som tam mal Ježišimaria. páko rabáne a teraz smrtím od neho. 1 milión. Idem si umyť ruky. Dobre. Geocaching sme nejak pozastavili, lebo nás to prestalo baviť. No nie. Ako mňa to baví tiež stále, ale... Dobre, Nevieme počkaj, nájsť. nebudeme natočiť vnútri. Už viem, kde je keška. Na hradnom parku, viem presne kde. Asi viem. Aspoň súradnice viem. Dobre, Pôjdeme nájdeme tam, to. natočíme. Natočíme vám to pre vás. Dobre, tak sa majte. Zatiaľ končíme. Ešte jeden pohľad. Čaute. Zás.